Už 45 rokov funguje jeden výnimočný projekt, ktorý nesie v názve slovíčka Eko a Enviro. Ektofilm Envirofilm je súťažný festival filmov o trvalodržateľnom rozvoji, o ekológii. Sú to dokumentárne filmy, ktoré sa zaoberajú ochranou životného prostredia. Práve 45. ročník tohto festivalu zavítal vo štvrtok aj do Novej Bane. V miestnom kultúrnom dome ponúkaný program videlo stovky žiakov. V meste Nová Baňa sme pripravili junior festival, ktorý je určený prihláseným žiakom základných a stredných škôl. Pre nich je vždy pripravený program, ktorý je prispôsobený ich veku. Je to filmový program pozostávajúci z krátkých filmov. Pre tých mladších žiakov sú to animované filmy, pre starších žiakov sú to hrané, niekedy animované filmy, ale sú to filmy, vlastne, ktoré vyberáme na festival z prihlásených filmov z celého sveta. Po filmovej prehliadke nasledovala interaktívna prednáška. Pracovníčky Lesov Slovenskej republiky sa snažili decka vtiahnuť aj pomocou odmien do problematiky ochrany lesa a jeho obyvateľov. Veľa som sa naučila o lesníkoch a polovníkoch, čo som doteraz nevedela, a najviac, čo sa mi páčil film, bol o koryznačke. My sme sa prišli za to, lebo my sme ako škola zelená škola a ja som to vlastne zobral, že mám chrániť prírodu. Že nemáme znečisťovať prírodu a máme recyklovať. Aha, a vieš aj, čo to je, recyklovať? Áno, že nejaký odpad dáme do toho koša a potom ho znova zrecyklujú a môžeme ho dlho používať. Festival ešte počas jesennej túr navštíví s týmto programom ďalších 23 miest. Na jar to budú zase ďalšie. Do miest, do ktorých prichádzame, snažíme sa, aby sa z toho vytvárala tradícia a vracali sme sa tam rok čo rok. Dúfame, že to bude aj takto v Novej Bani. A vlastne každý rok prichádzame s novým filmovým programom a takisto aj s novou zaujímavou diskusiou.